Dostal si sa do bodu, kedy si absolútne vyčerpaný? Máš pocit, že životu dávaš všetko a on ti nedáva nič? Ale je to skutočne tak? Naozaj dávaš do toho všetko? Naozaj prežívaš každý svoj deň na 100%? Nepoľavuješ? Ako začínaš svoj deň? Čo si povieš prvé, keď vstávaš z postele? A čo si hovoríš počas celého dňa? Ľutuješ sa? Hovoríš si, že si neschopný, lebo ti niečo zasa nevyšlo? Alebo naopak sa hecuješ stále k lepším výkonom? Kašli na to. Kašli na to porovnávať sa s inými. Na to sa môžeš zhlboka, vieš čo? Porovnávaj sa len a len sám so sebou. Aký si bol pred rokom? Aký si bol pred mesiacom? Aký si dnes? Posunul si sa? Všetci máme problémy. Dôležité však je, ako sa k ním postavíme. Ty si zaslúžiš viac. Ty si zaslúžiš jesť zdravšie jedlo, mať viac pohybu a prácu, ktorá ťa bude baviť. Ty si zaslúžiš šťastnú rodinu a lásku. Ale vieš čo? Toto všetko príde, keď si uvedomíš, že za to všetko, čo sa ti v živote deje, si zodpovedný len ty sám. Pozri sa do zrkadla a povedz si: kašlem na celú lútosť a idem konečne žiť, lebo ja si to skutočne zaslúžim. Je jedno, či si sa narodil do chudobnej alebo bohatej rodiny. Ty nie si strom, ktorý musí stáť na jednom mieste. Ak máš v sebe to, čo láme ľady, dokážeš zmeniť skutočne všetko. To, čo ti zmení život, je totiž tvoje úsilie a tvoja viera. Nelamentuj. Snaž sa a ono to príde. Snaha je skutočnou snahou iba vtedy, keď to začína bolieť. Priprav sa preto aj na bolesť, po ktorej však príde zmier a tvoje víťazstvo. Tak čo? Si pripravený vyhrať?